Vtáci sa túlajú, hľadajúci večku, jakú tam nemajú. Poctivá dívečka, červená sa horí, takovú najdete hned na záhorí. Poctivá dívečka, červená sa horí, takovú najdete hned na záhorí. V sobotu 14. októbra sa v kultúrnom dome v Kunove konala krojová zábava, ktorú usporiadal miestny spolok žien. Prehliadkou krojov z Kunova a okolitých obcí začal kultúrny program, ktorý pokračoval vystúpením žiakov základnej umeleckej školy Senica. Cestu na krojovú zábavu si našli ako súčasní Kunovčania, tak aj tí, ktorí sa tu narodili, no život ich zavial o kúsok ďalej. Nachádzame sa v Kunove na akcii Kunov žije krojom, ktorá je tu vďaka našim maminám, dámam, ktoré nám a našim potomkom vďaka Bohu prenášajú kultúrne dedičstvo. A my sme strašne radi, že sa aj tá strednej generácii môžeme pridať a budovať týmto lepšiu spoločnosť vďaka komunitám, ktorá tu v Kunove je veľmi špeciálna. Nie je to teda len v Kunove, ale v všetkých dedinách. A tým, že Kunov je takým rázom typickým dedinským, aj keď čas mesta, tak sme radi, že ja môžem byť tohto súčasťou a všetkým, ktorí som tu na okolí. A čo na túto akciu hovoria kunovskí Moraváci? Je to krásna akcia, my pochádzame z Kunova, ale momentálne žijeme na Morave a veľmi sa tešíme, že sme boli pozvaní. Tento kroj je z severnej Moravy, blízko Valach. A čo je zaujímavosť, v tejto oblasti sa hovorí záhory. Takže to je záhorácky kroj, ale moravský. Moravské záhorie. Cieľom podujatia Kunov žije krojom je zachovávanie a šírenie tradícií prostredníctvom krojov z Kunova a okolitých obcí. Spolok žien Kunov plánuje do budúcna pokračovať v týchto akciách krojovými zábavami pre deti, výstavami krojov a samozrejme o rok aj podujatím Kunov žije krojom. Nalej frajárko, nalej vínečka, ať mňa netrpí, ať sa mne vyhne diváku lička. Ať mňa netrpí, ať sa mne vyhne diváku.